Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše lana nášplch. Jedná sa o dve vyhotovenia, a to syntetické a prírodné. Syntetické je vyrábané z polyesteru, toto prírodné je vyrábané z konopného materiálu. Rozdiel medzi nimi je najmä ten, že toto syntetické tým, že je vyrábané z polyesteru, sa dá zataviť pomocou teplovzdušnej pištole v prípade, že sa strapká. A zároveň pri častom používaní, ako sú gymy, crossfitové gymy alebo akékoľvek iné fitness centra, sa toľko nestrapká, nerozoberá a aj v prípade, že sa rozoberá, tak ho jednoducho viete zataviť. No ale čo je jeho nevýhoda je tá, že tým, že je to syntetický materiál, tak ľúbi na tých rukách tak trochu páliť, alebo nie je úplne taký príjemný ako toto konope, ktoré by som teda odporúčal skôr do domáceho použitia, ale aj do toho fitness, len treba očakávať, že z neho bude vznikať viac bordelu pri častom používaní.